Ako je to s prírodnými zákonmi a partnerskými vzťahmi? Jerry. Väčšinu svojho života som sa snažil zistiť, ako by sa mali ľudia stavať ku vzťahom. Čo je vlastne prirodzené a správne. Väčšina zvierat napríklad nežije v monogamných zväzkoch. Slon má celé stádo sloníc a kohút sa bude na smrť biť s iným kohútom o sliepku. Zaujímalo by ma, či by ľudská rasa bola silnejšia, keby sme sa správali viac podľa vzoru zvierat, čo sa týka párenia. Existuje z pohľadu nefyzického rozmeru nejaký správny a nesprávny prístup ku vzťahom? A čo je vlastne to prirodzené? Abraham. Na Zemi pôsobí viacero prírodných síl, ktoré umožňujú prežitie ľudskej rasy. Vládne tu dostatočná rozmanitosť aj dostatočná rovnováha. Podobne ako vás udržiava pri živote hlad a smäd, je to tak aj so sexuálnymi pudmi a potrebou páriť sa. Ľudské partnerské vzťahy netreba riešiť z obáv o prežitie, ale preto, aby ste žili radostne. My z nášho pohľadu vidíme celý váš vibračný depozitár, ktorý si vytvárate na základe vašich doterajších kontrastných zážitkov a vzťahov. A radi by sme vám pomohli nájsť spôsob, ako sa so svojimi výtvormi dostať do vibračného súladu tak, aby ste ich mohli zažiť naplno, radostne a hneď. Keď vás niečo, čo zažijete, prinúti želať si niečo lepšie, musíte si túto túžbu naplno dovoliť, lebo inak sa pripravíte o radosť. Jednoducho povedané, musíte držať krok s tým, k čomu vás život vedie, lebo inak nemôžete cítiť radosť. Existujú určité výstižné, pravdivé a prirodzené tvrdenia, ktoré platia o vašom živote vo fyzickej forme. Ste predĺžením zdroja energie. Ste vo fyzickom prostredí, aby ste zažívali kontrasty. Dobrovoľne zažívate kontrasty, aby ste mohli dospievať k novým myšlienkam a rozhodovať o svojom živote. Tieto nové myšlienky a životné voľby sú vlastne rozpínaním vesmíru. Rozpínanie vesmíru je nevyhnutným dôsledkom života. Keď fyzický život núti vašu nefyzickú časť rásť, musíte sa tomuto rastu podvoliť, aby ste mohli zažívať radosť. Radosť je vašou najprirodzenejšou súčasťou. Vzťahy sú živnou pôdou pre kontrast. Vzťahy sú teda základom všetkého rastu. Vzťahy sú teda základom radosti. Ak nehľadáte myšlienky, ktoré vám umožňujú cítiť radosť, nedovoľujete si byť tým, čím ste sa doposiaľ stali. Vaše vzťahy sú príčinou vášho rastu. Vaše vzťahy sú častou príčinou toho, že si nedovoľujete rásť. Je prirodzené mať radosť. Je prirodzené rásť. Je prirodzené byť slobodný. Toto je to najdôležitejšie, čo potrebujete vedieť o vzťahoch.